Nachádzam sa v Nitre, v časti Zobor. To je lukratívna časť mesta, ktorá je vyhľadávaná hlavne pre svoje privátne bývanie. Je to bývanie do kopca, čiže častokrát tie pozemky ponúkajú výhľady na celé mesto. Táto vila za mnou, ktorú vám predstavím, má viac ako 400 m2 užitkovej plochy a bola postavená v 90. rokoch. Poznáme vily z 90. rokov, ktoré boli symbolom statusu, boli stavané častokrát, aby boli obdivované a aby boli na očiach, no toto je úplne iný prípad. Po vstupe do domu sa ocitnete v takejto priestrannej predsieni a máme tu dve možnosti. Pokračovať ďalej smerom do jedálne, cez ktorú sa dostaneme do centrálnej časti domu, alebo doprava do kuchyne. Kuchyňa je veľmi šikovne oddelená od zvyšku domu a má to svoj dôvod. Je to preto, že ak máte svoje vlastné služobníctvo alebo privátneho kuchára, vôbec zvyšok domu nevyrušuje alebo nerozptýluje to, čo sa deje v kuchyni. Samozrejme, kuchyňa obsahuje všetky potrebné spotrebiče a je tu aj vstup do garáže číslo 1, ktorá je súčasťou domu. Pre stranej obývačky je výstup rovno na krytú terasu a obývačka vám poskytuje kompletné zázemie pre váš voľný čas. Dominantou je veľký krb alebo kútik na čítanie kníh. Vidíte tak priamo do jedálne na svojich hostí alebo ľudí, ktorí sú vám blízki a zdieľate s nimi túto domácnosť. Veľká, zakrytá, zastrešená terasa vám ponúka možnosť využiť to ako priestor pre zimnú záhradu alebo nejakú relaxačnú zónu. Priamo je tu výstup na vonkajšiu terasu. Terasa ponúka pekný výhľad na mesto v diaľke, ten je najkrajší hlavne v noci. A priamo pod terasou je krytý bazén. Takže keď sa kúpu vaše deti alebo ľudia v dome, vidíte, čo sa deje dole okolo bazéna a vy si tak užívate relax alebo slnečné lúče na peknej vonkajšej terase. Ak ste majiteľom takéto nehnuteľnosti, tak pravdepodobne vedete bohatý spoločenský život. A práve dispozícia tohto domu vám ponúka výhodu v tom, že hosťovská časť, v ktorej sa práve nachádzam, je viac menej oddelená od zvyšku diania v dome. Obsahuje dve plnohodnotné spálne s manželskými postelami, úložnými priestormi, veľkú kúpeľňu, ktorá má obrovský sprchový kút, veľkú vaňu, toaletu a jedna toaleta je tu ešte samostatná. Takže hostia majú kompletné zázemie a vás vôbec nerušia. Dominantou jedálni je tento veľký jedálensky stôl. Priamo tu sa dostanete do hosťovskej časti, za vami je vstup do veľkej obývačky a také centrum domu tvorí toto veľké schodisko, ktorým sa dostanete buď hore do nočnej časti, kde sú spálne a izby, alebo dole do suterénu, ktorý slúži hlavne na zábavu, wellness a iné vaše koníčky. Po výstupe na druhé poschodie vás privíta takýto priestranný vestibul. Právo z neho je vstup do veľkej vybavenej kúpeľne, dve detské izby sa tu nachádzajú a rovnako pracovňa a hlavne tá najväčšia spálňa. Tu vidíte taký kútik so sedacou súpravou vhodný na nejaké súkromné rozhovory alebo nejaký oddych, ak ste na poschodí. Táto hlavná spálňa má viac ako 30 m2. Ponúka samostatný balkón, z ktorého výhľad na mesto v diaľke a tým najväčším
Prínosom tejto spálni, čo ocenia hlavne ženy, je samostatný šatník, teda celá miestnosť iba pre vaše oblečenie a kabelky. Súterén tejto vily ponúka perfektný priestor pre spoločenský život. Ako vidíte, je tu dostatok priestoru napríklad na biliardový stôl. Môžete si užívať tak voľné chvíle s priateľmi, buď vo vinnej pivnici, ktorá sa nachádza priamo tu, aj naozaj unikátna, nikto by to nečakal. Potom je tu vinárnička na skladovanie vína a barový pult. Toto je barový pult číslo 1, ešte si jeden ukážeme. Vzadu sa nachádzajú dve spálne, plnohodnotné veľké izby s manželskými postelami, kúpeľňa, keď vidíte z bazénu alebo z wellnessu, ktorá má svoju toaletu a jedna toaleta je tu úplne samostatná. Súčasťou súterénu je aj takáto wellness zóna, kde je aktuálne umiestnená sauna a je tu východ do časti, kde je ďalší barový pult a bazén. Rovno za vami sa nachádza technická miestnosť s technológiou pre komplet celý dom. Práve sa nachádzame v bazénovej časti. Vidíte, že je tu dostatok sedenia, kde vôjde celá vaša partia, všetci vaši známi, barový pult a bazén, za ktorý sa nemusí hanbiť ani lepší hotel. Výhodou je, že je celý zastrešený, takže ho využívate ako v zimných mesiacoch, takisto aj v letných. Jednoduchým otvorením celého zastrešenia viete spraviť z vnútorného bazénu vonkajší. Vyjdete tak na pozemok, ktorý je dostatočne veľký a nie je preto náročný na údržbu. Nie sú tu žiadne neefektívne využité trávnaté plochy, ale celý pozemok je využitý veľmi vkusne a prakticky. Súčasťou pozemku je aj tento kútik, ktorý je vhodný na vonkajšie sedenie, ak si chcete užiť príjemné chvíle s vašimi priateľmi pri záhradnom krbe pod holým nebom, ideálne v letných mesiacoch. No a za mnou už vidíte ďalšiu dvojgaráž, ktorá momentálne slúži ako skladisko, ale to využitie je už naozaj iba na vás. Určite, ak sa vám páčil tento dom a táto prehliadka, tak nič nenahradí ten autentický zážitok ako osobná obhliadka. Môžete si vidieť alebo pozrieť virtuálne prehliadky, drony, profesionálne fotografie. Naozaj sme sa snažili ho odprezentovať najlepšie, ako sme vedeli, ale ten autentický zážitok vám dá iba osobná návšteva. Ten pocit z toho miesta. A ja vás veľmi rád tou prehliadkou prevediem.